Ja som vyrastala v hudbe, susedov sme mali, a to bola terchová hudba ľudová. Takže vlastne oni keď trénovali, tak aj keď sme išli spať, tak ako zo segrami sme to stále počuli, tie ich nácviky. No a potom vlastne, neviem, tak to nejak prišlo, že väčšinou k hudbe sa dostanete tak, že je nejaký idol. Ten idol vás nejak nadkopne a potom si poviete, že chcela by som aj ja. A tak nejak som sa dostala k hudbe, tak od susedy som dostala husle. Lebo jej muž ich mal kedysi dávno a mala ich v skrini, tak povedala, že treba ich nejak využiť, tak mi ich dala. A tak som vlastne nastúpila do umeleckej školy ako huslistka. A potom vlastne, keď sme boli v súbore a už sme mali aj túto kapelu, tak tam trebalo iba jedného huslistu. Tak sa trebalo rozhodnúť, že kto je lepší a kto bude teda primáš a potom kto bude blázniť tých ľudí na tom javisku a ako robiť pre nich tú zábavu. No, tak som sa rozhodla, že teda huslistka bude iba čiste huslistka a že ja si pôjdem na dráhu speváka. No a potom vlastne na konzervatórium, už keď som šla, tak tam už som sa potom rozhodla, že vyštudujem teda spev. V umeleckej škole som vyštudovala husle a potom vlastne, keď s kapelou sme už mali založenú teda túto kapelu a tam som bola spevačka, tak som sa rozhodla, že teda na konzervatóriu pôjdem vyštudovať operný spev. Zo začiatku som mala profesora, čo som bola jeho obľúbenec. Mal veľmi rád stredoslovenský jazyk, slovenčina, že je taký on ma nazýval, že zažratá Slováčka. Lebo máme takú peknú, mäkkú slovenčinu. Tak vlastne jeho som bola obľúbenec. Tak on vlastne jemu sa aj páčilo, že keď som niečo vyslovovala, takže to bolo také pekné, také mäkké, také práve slovenské. A potom som mala už inú profesorku, tam už sme sa moc nezhodovali, ale tak som si povedala, že dobre, tak ona má svoj názor na hudbu, ja mám svoj názor na hudbu. Ale zase bola tam jedna pani profesorka, ktorá bola tiež zo Stredoslovenska a tá so mnou veľmi držala. Takže aj keď tá moja profesorka mala niečo proti mne, tak mala smolu, lebo sme boli dve zo Stredoslovenska, ktoré spolu držali. Ja mám názor, že opera, spev má byť dynamický. Má byť taký, že ona ma nazývala katom. Že vlastne ona mala názor, že operný spev má byť jemný a môj názor bol, že má byť dynamický, taký ostrý, že keď dáte nejaký ten tón na tom javisku, tak toho človeka zatlačíte do tej stoličky, ako keby išiel v aute 230. A ona mala zase názor, že malo by to byť také ladné na ucho a môj názor taký nebol. Takže v tomto sme sa veľmi nezhodovali. Aj tak som to s ňou prežila. Non so più cosa son, cosa faccio, or di fo corazon, non ti ghiaccio. Asi tak. Obdivovala som opernú spevačku Netrebko, lebo na nej sa mi veľmi páčilo, že ona vlastne predtým, než bola konzervatoristka, tak upratovala na konzervatórium. Ona bola predtým upratovačka. A vlastne tak nejak sa potom dostala k opernému spevu, že je teraz nej veľmi známa operná speváčka. No ale potom som si povedala, že však treba byť trošku skromnejší. Ja by som povedala, že som taká viacej, že všeho chuť. Že od opery k cigánskej hudbe, k jazzu, k popu. A strašne sa mi aj páči srbská hudba. To je tiež to je také, ako keby som počúvala cigánsku hudbu, len ešte niečím inšie. Že je tam ten život, je to presne ako tá cigánska hudba, také temperamentné. V kapele som speváčkou a aj taký, aby som to nepovedala tak blbo, taký showman. Lebo spevák, ktorý sa postaví na javisko a nezabáva ľudí, tak je ako keby si pustili rádio. No. A vlastne, keď je tam ten účinkujúci, tak musí spraviť nejakú show, nejak tých ľudí zabaviť. Každý ten národ je iný. Všetko je iné. Tak Slovensko je také plné folklóru. Takže tam, keď dáme ten folklór, tak je to také
Je to iné, lebo si s nami zaspievajú, poznajú tie skladby, že vlastne tam sa môžem zahrať aj trošku na rockovú hviezdu, ako sú to rockové hviezdy, že chytia ten mikrofón, dajú ho takto, aby ľudia spievali. A vlastne medzi tým si človek aj oddychne ako ten spevák, lebo spieva publikum a on dá ten mikrofón a iba ukazuje, že nech spievajú a tak a oni si zaspievajú. No už v tom zahraničí je to trošku iné. Tam musíte ísť naplno a ten zahraničný si s vami nezaspieva, lebo slovenské texty alebo cigánske nepozná. Takže on si to iba vypočuje. Takže je to iné, no to slovenské publikum je v tomto lepšie, že sa dá s ním viacej pracovať, ako pracovať so zahraničnými, no. A zase je to potom iné, keď dáte niečo z ich folklóru a sú prekvapení, že tak máme tu aj niečo naše. No a potom je to publikum také, to zahraničie také vďačnejšie. Základ rómskej hudby je cymbalová hudba, hej. Akustika, už keď sú to klávesy a to všetko, neviem, či to dať úplne do cigánskej hudby. Je to niečo nové, niečo novodobé. Možno keď už my táto éra akustickej hudby tu nebudeme, tak bude v popredí iba táto elektronická hudba, klávesy a tak a bude to ako top. Ale na teraz to ešte top není, dokým sme tu my a venujeme sa akustickej hudbe a snažíme sa ju stále presadiť. Človek, ktorý má klávesy a má tam všetko naťukané a pustí si to, tak to je ako keby som si doniesla mixážny pult, pustím si tam karaoke hudbu a spievam do toho. Takže DJ. Tak, určite s hudbou. To nás neopustí, keďže sa to s nami ťahá od detstva. No a uvidíme, čo ďalej. Možno budeme učiť. Možno, že budeme naozaj iba hrávať. Uvidíme, no, kam nás cesty zavedú. Hudobná dráha. Ono, keď už človek má veľa za sebou, tak aj zabudne, čo bolo ťažké. Takže ťažko povedať, že čo bolo ťažké a čomu by sa mali ako vyvarovať, neviem. Ale čo mi povedať, že nech to skúsia, však človek sa vždy hľadá v tom, čo by chcel byť. Keď v tom budú dobre, nech v tom ostanú, ak v tom dobre nebudú, nech skúsia niečo nové. Určite život muzikanta je iný, je taký veselý, taký plný zážitkov. Čo ešte dodať? Taký... Ako život muzikanta je aj krásny, ale v niečom aj zlý, lebo keď cigáni, napríklad muzikanti, sú takí, že majú veľa citov k tej hudbe. No a vlastne, aké tóny dá, tak sa cíti. No, takže vlastne aj toto je to také, že aká skladba je, také pocity máte. Keď je veľmi smutná, cítite sa smutne, potom ten deň nie je moc dobrý. Preto je lepšie hrať rezké veci, veľmi veselé, aby ten človek vlastne, keď má také tie silnejšie pocity, tak v tej hudbe to cíti potom inak, je veselý a potom ten deň je krajší.